Spolupracuje so značkami ako National Geographic, Geo, BBC či Netflix. Preslávil sa svojimi fotkami polárnych medveďov a nedávno získal prvé miesto na jednej z najprestížnejších súťaží fotografie divokej prírody Wildlife Photographer of the Year. Vitajte pri sledovaní podcastu Hikemates. Moje meno je Marta Rajková a našim dnešným hosťom je fotograf a kameraman žijúci v Kanade Martin Greguš mladší. Ahoj. Ahoj. Predtým, než sa pustíme do tohto rozhovoru, rada by som vám pripomenula, že podcast môžete sledovať tak na YouTube, ako aj na Spotify. Avšak špeciálne túto časť by som odporúčila zapnúť si na YouTube, pretože počas rozhovoru budete môcť sledovať fotografie nášho dnešného hostia aj detailnejšie na vašich obrazovkách. No a my sa teraz nachádzame v galérii SPP v Bratislave, kde si do 6. januára 2023 môžete pozrieť výstavu fotografií nášho hostia Martina Greguša s názvom 33 dní medzi medveďmi. Tak Martin, povedz nám, čo tu návštevníci uvidia na tejto výstave. Tak na výstave máme dokopy vyše 50 fotiek a v rámci toho hrozne veľa tých fotiek, ktoré sú tu na výstave. Prvýkrát na svete som ich ukázal, aj dokonca som ich neukazoval na social media a všelijakých týchto Facebook, YouTube, hoci kde. Platforma? Hej, sme to nechávali viacej, že keď pôjdu na Slovensko, aby sme ich ukázali prvýkrát svetu. A k tomu máme aj dokumentárny film 33 medzi medveďmi, ktorý počas vernisáže mal prvýkrát ako grand premiere na Slovensku. Ten sa sem naspäť vráti a bude tu až do toho 6. januára. Je to veľce, ako je to moja prvá výstava osobná, ktorú som nemal v rámci rodiny, lebo všetci v rodine sú umelci. Takže každý krát, keď sme mali nejakú výstavu, tak bola to, že celá rodina a toto je moja prvá, tak je to veľmi, aj v rámci toho je to veľmi super. Spomenula som už v úvode, že žiješ v Kanade. Ako a prečo si sa tam vlastne presťahoval? Rodičia prišli do Kanady v roku 2004, ale môj otec bol v Kanade už v roku 81, myslím. A my sme tam mali rodinu, takže on prišiel za nimi, on sa veľce zamiloval do Kanady. On tam mohol aj zostať, ale bol zamilovaný do mojej matky, takže sa vrátil na Slovensko. A medzi tým mali moju sestru, on sa snažil ešte párkrát dostať a potom sa im to nejak nepodarilo, zabehol si firmu tu. Jeho kamarát sa presťahol do Kanady a keď prišiel v 2000, tak môj otec ho vyslechol a mal so many questions na to, že prečo tam išiel. Tým pádom v 2004 konečne sme dostali víza, všetko sa vybavilo, že ideme do Kanady a do Vancouveru sme sa presťahovali. Tak to len pri vysvetlenie, keby nám sem tam behlo nejaké anglické slovíčko, tak budú vedieť diváci a poslucháči, že prečo. A vráťme sa späť k medveďom, respektíve k tejto výstave. Má názov 33 dní medzi medveďmi. Kde konkrétne si ich fotil a kedy? V akom období? Ten názov vznikol z toho, že sme s nimi naozaj boli 33 dní. Nebol to naraz. V roku 2020 som s nimi bol 13 dní a v 2021-20, dohromady 33 dní. Vznikli na veľmi takom, ja to mám tajúplný ostrov, lebo je to lokácia, na ktorú nikto o nej, veľa, málo ľudí o nej vie. Dohromady dá sa povedať, že tam bolo 10 fotografov ever. Z nich som ja tam zobral 5. A je to 2 hodiny north of Churchill, severne od Churchillu. A tam sa dá jedine dostať loďou, je to veľmi rough ride. A kde to je? Je to už Arktida? Alebo skúsme to trošičku lokalizovať. Churchill je v Manitobe, v úrovni, asi by som povedal, Švédska. Není to až tak ďaleko, ale tým, že je to na Hudsonskom zálive, tam je úplne iná mikroklíma. Tým pádom tie medvede sú tam. A je to už Arktída? Není. Ešte nie. Je to Arktída v rámci toho, že je to Arktída, ale Arktída je až pár 100 kilometrov na sever. A v rámci obdobia je to júl, august, keď tie kvetiny prvýkrát výjdu. A už keď tie kvetiny, to ide veľce rýchlo, takže v júli tie kvetiny nielen rozkvitnú, ale začnú rásť, august rozkvitnú a už koncom augusta už zase je ľad. Tak hovoríme o tých nádherných fialových kvetoch, ktoré tu vidíme na naozaj mnohých fotografiách. Je to nejaké špeciálne miesto, kde sa nachádzajú? Tie kvetiny sa nachádzajú aj na viacero miestach okolo toho Hudsonského zálivu. Ale tento specific location, kde ich my chodíme filmovať, je najväčšia koncentrácia tých kvetín a aj najväčšia koncentrácia tých polárnych medveďov.
Ty si mi však spomínal pred týmto rozhovorom, keď sme spolu chvíľku telefonovali, že rok 2020 bol taký čudný z hľadiska týchto kvetín. Prečo? To bolo také zaujímavé. V 2020 bol to rok teplejší, ale ten ľad na mori zostal o mnoho dlhšie. Takže tie kvetiny boli veľmi, ako mali vplyv, alebo ten ľad mal veľmi vplyv na tie kvetiny, takže oni až tak nerozkvitli. Tým pádom my sme plánovali, že koncom júla bude super, budú kvetiny, bude všetko. Dal som 2 týždne na expedíciu, teda mesiac s prípravou, ale 2 týždne na tom ostrove. A kvetiny... Nikde? Nikde. Máme tu jednu fotku tuto v galerii, čo je najväčší extent, jak tie kvetiny rozkvitli. Čo mňa veľmi, ja som bol úplne z toho nešťastný, ale ja som prišiel do Vancouveru, všetci mi hovorili, že zostaň, kvetiny rozkvitnú, že ja viem, čo rozkvitnú, ja musím ísť do práce. Lebo COVID akurát skončil vo Vancouveri, ja som myslel, že bude trvať dlhšie, pandémia skončila, karanténa skončila, všetko skončilo, práca sa vrátila a už nelen, že som tam nemohol byť, ale otec nemohol kryť za mňa v robote, takže ja som sa musel vrátiť, lebo by som nemal prácu, keď sa vrátim. Ja som sa vrátil naspäť 2 dni, čo som bol vo Vancouveri, kvetiny rozkvitli, čo som dostal, peknú fotku poleného medveďa v kvetinách, si môžem, že OK, cool. A bohužiaľ som tam nebol, ale už prišla tá idea, že musíme sa vrátiť. Tak potom v roku 2021 išli sme v tej istej časovej dobe, ja som vedel, že to bol abnormalita, že tie kvetiny rozkvitli a kvetiny rozkvitli. Takže to bol ten dôvod, prečo ste sa vrátili potom opäť v roku 2021. Hej. A bolo to také zaujímavé, lebo ja som tie kvetiny tak chránil, chránim tú lokáciu a chránim tie medvede, neukazujem to v rámci toho, aby tam teraz nešlo 1 000 000 turistov, lebo to by, no, pre tie medvede a pre ten environment tam by to nebolo moc dobré. Takže ja to tak, som nepublikoval kvetiny, nepublikoval som nič, vyhral som v Londýne a všetci, že oh, že cool, že tam sú nejaké fialové kvetiny a že fialové kvetiny. A to už som mal všetky tieto fialové kvetiny, už to bolo nafotené. Mm-hmm. A rok som o tom nemohol hovoriť, rok som o tom nikde neukazoval. Wow. A už aj na Instagram a na sociálne médiá som mal, že keď mal by som dať nejakú fotku polárneho medveďa, a furt som len repetoval ten 2020. Ty si tajnostkár. Hey. A to bolo veľce ťažké, lebo vedel som presné fotky, ktoré chcem ukazovať, aj ako na Valentine's Day, že dám fotku polárneho medveďa s kvetinou v húbe, ktorú si ešte teraz šetrím, že dám ju vo februári. A ja tak. Ako však vznikol celkovo ten nápad, že vôbec pôjdete fotiť nejaké polárne medvede? Nápad s otcom v 2015, teda ešte pred 2015 sme začali pracovať na projekte, volal sa Thank You Canada. A Thank You Canada bola, alebo je, veľká coffee table book, ako veľká kniha, dokumentárny film, multimedia exhibition, všetko na 150 rokov Kanady. Nikdy na to nebol nejaký budget, lebo všetky tieto trips, aj tento, ide z mojho vlastného vrecka. Za to všetko platím ja v rámci toho, že viem, že čo z toho vznikne, alebo dúfam, že čo z toho vznikne. Tak to bol tento Thank You Canada projekt. S otcom sme na tom pracovali a že pôjdeme, že industrie, ľudia, mesta a zvieratá. Tak sme sa dostali prvýkrát do Arktidy v 2015. V rámci toho sme prvýkrát videli polárneho medveďa a ja si iba pamätám, sme išli loďou a veľmi tak v diaľke, že polárny medveď pláve, takže cool, že prvý medveď. Zobral som dron, vyletel som nad ním a zhodu okolností akurát belugy plávali pod ním a ako keby sa s ním hrali, čo bolo veľce zaujímavé a vznikol taký idea, že okay, čo tieto medvede robia cez leto. Veľa fotografov tam už nebolo, aj od tých turistických organizácií som počul, že zima je ich ako hlavný čas, keď tam chodia turisti, ľudia sú úplne booked, ale že cez summer tam nikto nechodí. Prečo je to tak? Ako keby si ľudia mysleli, že tie polárne medvede neexistujú cez leto, čo je veľmi zaujímavé, ale v rámci ako, chápem to v rámci ako sociálnych médiách a takýchto, že keď tam nikto není to odfotiť, tak my to ako bereme, že sa to nedeje. A tam bol veľce takýto disconnect medzi tou situáciou, že okej, sa to, že tu nikto není, neznamená, že tie medvede tu nejsú. Takže okej, že čo robia tie medvede? My sme si furt mysleli, že medvede, keď je leto, spia, konzervujú energiu, nič nerobia a ja som tak videl, že okej, tak toto, čo tie belugy robia s tými medveďmi, je niečo úplne iné, že možno je tu viacej toho. Tak
sme vyvíjali ten projekt, ja som pracoval s touto agentúrou v zime, na jeseň a tak. Prišla pandémia, nemohol som cestovať okolo sveta, jak som ten rok predtým. A že tak okej, okay, vrátime sa na tú Arktídu a budeme pracovať na tom projekte. A vyšlo to. Hej, presne. Úžasné. No, je to neskutočné žiť v takej bezprostrednej blízkosti polárnych medveďov. To si asi ťažko vie bežný smrteľník predstaviť. Aké sú tie medvede? Ja som počula, že sú to veľmi nebezpečné zvieratá. Je to naozaj tak? Tak jasne, že ako je to polárny medveď. Ten medveď bude, môže byť agresívny, unpredictable, ako je tam hrozne veľa, je to divoké zviera. Ale v rámci toho my poznáme každého, každý medveď tu má meno, každého poznám. Prezrať nejaké mená, ako ste ich pomenovali. A máme Winnie za nami, hent tam naši obľúbení Aurora Beans. A to bol môj najobľúbenejší. Aurora je vlastne polárna žiara. Hej, polárna žiara a Beans. Beans, ako cute, fuzzy. A ja no, takže každý má mená, každého poznám. Veľa z nich som s ním strávil viacej času, jak strávim doma. Ako blízko si bol k tým medveďom? Na pár metrov, párkrát, akože 15 metrov, mm-hmm. 10 metrov. Niekedy viem dať takto ruku a je na druhej strane okna medveď. Mm-hmm. Ale keď sa okolo nich prechádzame, tak je to aj tak 15-10 metrov. Ale to je tak, že naozaj toho medveďa poznám. Na to, aby som sa dostal, tak dlho to trvá aj 4 aj 5 hodín. Mm-hmm. A my s nimi komunikujeme, ten medveď presne vie, že čo tam robíme, máme v rámci toho aj akože ja mám bear guard, ktorý stojí za mňou, má pušku, dáva pozor na strážcu. Situáciu. Strážca, mm-hmm. hej. Ale ten je tam iba naozaj akože skôr je tam na to, aby mi nepovedal, že kde sú tie medvede. Lebo keď mm-hmm. sa pozerám na medveďa pred sebou, ja sa nebojím toho medveďa pred sebou. Ja sa bojím toho medveďa, ktorý je za mňou, mm-hmm. alebo ktorý od niekadeľ môže prísť. Lebo oni za to, akí veľkí sú, sú veľmi ako, veľmi ľahko sa k tebe dostanú, bez toho, aby ani nevieš, že sú tam. Ako sa správali tie medvede? Bol možno nejaký rozdiel medzi samicami a samcami? Mm-hmm. Tam bol veľký rozdiel. Ja si myslím, že dôvod, prečo aj sme vedeli byť tak blízko k ním a tak intimné obrázky nafotiť, je, že skoro 90% tých fotiek tu sú samice, mm-hmm. alebo samice s mláďatami. A to je kvôli tomu, oni sa správali k nám úplne ináč. Oni, samci napríklad prišli okolo, sa nás báli, lebo v Kanade furt môžeme loviť polárnych medveďov, takže oni vedia, že oni sa boja ľudí, oni s nimi nechcú mať nič spoločné. Takže samci veľakrát zostali veľce ďaleko, z drona my sme ich nafilmovali, keď prišli blízko, tak nezostali moc dlho. A myslím, že tie samice to nejak vycítili, že OK, tuto tí samci nechodia, my sa tu cítime o mnoho bezpečnejšie, lebo samec by aj zabil malého polárneho medveďa, keby mohol. Takže oni, tam bola taká tá ako relationship medzi nami a medzi nimi, že OK, my vám neublížime, vy nám neublížite, veríme si navzájom, tí samci sem neprídu, keď prídu, tak ja budem vedieť, lebo vy budete ako vystresovaní a naozaj tak naopak. Ako vyzerali tie úplne prvé povedzme, že minúty, keď si sa išiel priblížiť k nejakému medveďovi. Odkiaľ si vedel, čo si môžeš dovoliť a čo možno už nie, že čo je už príliš? Veľakrát, kým som sa priblížil k tomu medveďovi, tak som si už odsedel s tým medveďom pár dní. Nevždycky, lebo situácie sa menia, ale veľakrát už som už bol pomenovaný, už som vedel presne, aký má, lebo každý z nich má nejaký schedule. Ne napísaný v kalendári, ale že sa zobudí a presne, že OK, teraz ide spať, teraz ide jesť, teraz bude toto robiť. A my sme sa vedeli adaptovať k každému medveďu tak trochu. No a sme si, že vidím medveďa, ak tam spí niekde v diaľke, tak ja k nemu pomaly idem, sa s ním rozprávam, hovorím s ním, dám mu vedieť, že som tam. Väčšinu času idem hore vetrom, aby on ma cítil prvé, aby som ho neprekvapil, keď som išiel dole vetrom a prídem k nemu. No a tak trvá to pár hodín niekedy a nakoniec sa dostaneme k ním, ja si sadnem a potom tam sedím, fotím, niekedy sa ja pozerám, približím sa niekedy, trochu ešte bližšie, alebo niekedy odstúpim a poviem, že toto je moc blízko, ideme ďalej. A potom buď medveď odíde, alebo my odídeme a ideme ďalej. Takže nikdy sa nestalo, že by ťa chcel napadnúť medveď, alebo že by bol nejaký taký nebezpečný moment?
Ne, nebezpečný. Boli tam niekedy momenty, ako máme fotku tu v galérii, jedna z mojich obľúbených, kde máme troch medveďov, ak idú proti mne. Uh-huh. Oni nejdú proti mne, oni chránia matku proti ďalšiemu, ak šli samcovi, ktorý išiel dosť ďaleko za mňou. A to bol taký moment, kde som vedel, že okay, oni sú vystresovaní kvôli ne mne, ale kvôli nejakej inej situácii, tak uh-huh. musím ja adaptovať seba na tú situáciu. Tak ja som začal byť viacej kľudnejší, viacej som sa s nimi rozprával a ja som odišiel z tej situácie, nech oni majú svoj priestor. A keď som videl, že sa zase ukľudnili, tak potom zase som mohol ísť naspäť. Spomínal si, že ste dávali mená medveďom, ale odkiaľ ste vôbec ich rozlíšili, že ktorý je ktorý? Lebo ja keď si pozerám tie fotografie, tak sú strašne podobné tie medvede. Je to, v rámci fotografie je to teraz ťažšie, lebo keď sa pozriem na fotku, tak ne na každú. Niektoré medvede presne viem, ktorý je ktorý, ale veľakrát, keď sa pozriem na fotku, tak je to tak, že OK, vy ste veľmi similar, vy sa nejste vôbec rozlišní. Tým pádom, keď sme ich menovali, tak tam vošli tie iné characteristics, akože OK, on sa nepodobá takisto, ale sa správa ináč. Uh-huh. Napríklad mali sme mláďatá, presne tieto dve začiatok, na ktoré sa pozerám, a oni sa správali úplne ináč, ako tuto za rohom sú ďalšie iné dve mláďatá. Napríklad henten jeden, keď prišiel k nám, vždycky bol taký excited, vždycky, keď nás nevidel, tak si sa postavil na zadné nohy a tak sme ho rozlíšili. A napríklad henty druhý boli viacej shy, oni viacej humbliví, mm-hmm. hej, takže oni tak pomaličky a presne mm-hmm. tak sme vedeli, že OK, tak henten je henten. Už tomu rozumiem, lebo ty si vlastne spomínal, že každý medveď má inú povahu, tak toto je vlastne to, čo si ty myslel? Hej, to je presne tá povaha, že jak sa správali nielen medzi sebou, ale aj k nám. A tak sme ich my vedeli veľakrát rozlíšiť. Takže keď sa pozriem na fotku teraz, ja viem presne, čo sú hento zamedvede, lebo už som tú fotku videl 1000-krát. Ale keď by ste mi ukázali hento fotku a povedali, že kto je toto a kto je toto, veľakrát by som to asi už teraz nevedel povedať, iba v tej situácii, keď som tam bol, že OK, hento je henten medveď, toho poznám. Je niečo, čo ťa na živote medveďov vyslovene, že prekvapilo, čo si ani ty sám predtým nevedel? Myslím, že veľmi veľa vecí, lebo again, robili sme niečo, čo veľa fotografov alebo veľa ľudí nerobilo, že sme fotili tých medveďov cez leto. Takže ja som očakával, že uvidíme medveďov, ktorí sú akože aj skinny, alebo ako chudí, alebo nejak sa im nedarí, alebo nejsú ako vôbec social medzi sebou, akože intimní a budú viacej agresívni. A čím viacej sme ich poznali, tak som zistil, že to je úplne iba niečo, o čom počujeme, hej? Že polárny medveď, áno, je agresívny. A v živote by som nepovedal niekomu, že okay, takto blízko choď k medveďovi, hej? Ne, nechajte to na profesionálov, hej? Ale v rámci toho je tu veľa fotiek, kde máme aj medvede, kde je 10 medveďov na jednej fotke. V živote by som si nemyslel, že to sa dá robiť. Tu sa pozerám aj na fotku, kde máme medveďa Winnie a on sa naučil loviť ako morských vtákov. My ich voláme terns, ako to je ako druh čajky. Mm-hmm. A on sa ich naučil loviť a namiesto toho, aby spal alebo konzervoval energiu, tak on sa naučil loviť tých vtákov, čo zase bolo surprising, lebo som vedel, že dokumentuje momenty, ktoré málo kto videl, ale aj tu za mňou polárny medveď a grizzly na jednej fotke. Tiež niečo úplne iné, takže to ma veľmi zaujalo. Ako to vlastne vzniklo? Je to pre mňa niečo veľmi unikátne, že je to vlastne taká, iba to opíšem tým, ktorí to možno počúvajú na Spotify, je tu taká panoráma, panoramatická fotka, na ľavej strane je polárny medveď a vpravo je zase grizzly. Takže mať na jednom obrázku vlastne hnedého aj bieleho medveďa je dosť unikátne, aspoň pre mňa. Je to, nemôžem teraz povedať, že je to jediná fotka na svete, lebo ja som dal tú fotku na Instagram a niekto mi na to napísal, že ale to není jediná fotka. Ja milujem byť proven wrong, hej, akože za to, že ja poviem, že to je fakt, není to, nemusí to byť fakt. A tak ja som napísal, že OK, prosím, pošli mi tú fotku, ja veľmi rád budem vedieť a veľmi rád to aj ukážem. Tak on mi poslal fotku, kde boli traja grizzlies a polárny medveď, ale to bolo vidno, že tam boli na ako mŕtvej veľrybe, že preto tam boli spolu. Nebolo to žiadne lovenie behavior, ale again, není toto jediná fotka, ale je to jedna z jediných dokumentácií, kde je polárny medveď a grizzly.
A to vzniklo tak, že my sme išli na lodi a plávali sme k takej, ako k rieke. A ja som videl niečo za tým, jak sa hýbe za tým plavným medveďom. Ja som si myslel, že to je karibu, ako los. A jak som išiel bližšie, rozmýšľam, že vôbec ne, že to stojí v hoji. A hneď som začal klikať na fotovrate, lebo som vedel, že toto je niečo úplne unikátne. Bolo to, trochu som bol disappointed, lebo zabudol som si dron v hoteli, lebo bola hmla, fúkal vietor, situácie na to nebolo. Ja som si povedal, že dneska určite používať nebudem. Nakoniec by som ho veľmi rád použil. A odvtedy ho nosím všade. Zákon schválnosti. Presne tak. A ja, no, nafotili sme tú fotku, zistil som, že ja, toto je niečo naozaj unikátne. Oni chvíľu spolu lovili belugy, preto hovorím, že to ešte tam je úplne ďalšia situácia k tomu, čo je ešte unikátnejšie. A potom ten grizzly hneď, ak nás zbadal, naozaj tak odbehol a zostal iba polárny medveď. Čiže tie grizzly nie sú asi také, povedzme, že spoločenské, ako tie ľadové medvede? Oni sa velice boja ľudí a majú aj na to dostatočné právo za to, že tým, že je to také ako classified, akože nový druh na Arktíde, alebo velice malo študovaný, tak za prvé sa môžu o mnoho viacej loviť, že tam není žiadne pravidlo na to, že koľko sa ich môže chytiť. A veľa ľudí sa ich boja, lebo nevedia, že čo to je, nemajú s nimi moc ako experience, akože nevedia, čo sú. Takže ten medveď hneď, ak vidí človeka, tak prchá. Hej. SPP predstavuje najväčší filter CO2 na Slovensku. To je on. Zachytí tony CO2, zníži uhlíkovú stopu, aby si život zachoval svoju rozmanitosť. Chcete sa pozrieť dnu? Žiadne technológie, ale les, ktorý vysádza aj vaša uhlíková stopka. Vďaka tejto službe pomáhame prírode spolu. Viac na spp.sk. Ty si už spomenul, ktorá je tvoja obľúbená fotografia a ja tu mám jedného svojho obľúbenca a to je fotografia medveďa vo vode. Vyzerá to tak, že si bol neskutočne blízko k tomu medveďovi. Je to naozaj tak, alebo ste mali nejakú špeciálnu techniku? Bola tam špeciálna technika, ale musím povedať, že špeciálna technika sa pokazila. Takže tam bol aj idea na hentú fotku, je to tiež jedna z mojich obľúbených, lebo vznikla v tom 2015, keď sme videli tú belugu a som rozmýšľal, že okej, ja som to nafotil z drónu. Dajme kameru do vody, nafoťme polárneho medvedia. Oni sú polárni medvedia, ale oni sú aj morskí medvedi. Oni o mnoho radšej plávu, ako chodia. A takže okej, nafoťme ich v tomto environment, kde sú ako doma. Tak sme vymysleli s otcom loď a vpredu, ako tou loďou, bola podvodná kamera na takej kolaji, aby to vedelo ísť, že úplne pod vodou, na polovičku nad vodou a mám to ako dron, basically, hej, normálne to kontrolujem s ovládačom. Všetko fungovalo doma v bazene perfektne, v Churchill som to dal na rieku, fungovalo to relatívne perfektne a ideme už na lokáciu fotiť, prišla väčšia vlna a tá vlna zhodila ten remote controller, ako ovládač zo sedačky, kde bol, ja som myslel, že bol veľmi secured, ale vôbec apparently nebol. Zhodila ho a zlomil sa mi jeden gombík. Tým pádom som vedel s loďou ísť iba dopredu, dozadu. Mm-hmm. Nemohol som točiť, nemohol som nič robiť. A ani to som nemohol ísť relatívne dobre dopredu, dozadu. Sme to s tým vyskúšali, nefungovalo to. Vedel som, že s tým medveďom mám iba pár minút. Tak som dal kameru na ako monopod, na palicu s podvodným housing. Dal som to, že každých pár sekúnd odfotí fotku. Priblížil som sa k medveďovi, zostal som stáť, aby som ho nevyrušil. A medveď prepelával okolo mňa, takže som ho mohol pohľadkať na chrbte, že som cítil, jak dýcha, všetko. Tam je veľmi taká intimná connection. A on prepelal okolo mňa, ešte raz som urobil presne to isté a išli sme odtiaľ preč. Nebal si sa? Tam som sa bál. Že ti odkusne ruku? Tam som sa bál, lebo bol to medveď, ktorého som nepoznal. Henta fotka vznikla v roku 2020 a je to prvá fotka. Celej tej expedície v rámci obidvoch rokov, hento bola prvá fotka, ktorá vznikla, takže bol to taký prvý krát, keď som bol blízko tých medveďov. A again, nepoznal som ho dostatočne na to, že som vedel, že čo urobí, ale je vo vode. Keď je ten medveď vo vode, aj keď vie veľmi ľahko ako výjsť z tej vody aj na tú loď,
tak som sa cítil trochu viacej bezpečne, ale toho medveďa som nepoznal dosahočne na to, aby som vedel, že okej, toto je v poriadku. Som išiel, ja som si pripol lankom na seba tú kameru, keby náhodou sa niečo stalo, do nej drgne oči, aby sa nepotopila. Eva kúkal na kameru a hovorím, že okej. Náhodou, keby ten medveď chytil tú kameru, ja pôjdem do vody, snažte sa ma zachrániť, ale ako je to priorita, ale ja chápem, že keď ten medveď niečo urobí zlé, je to asi kvôli tomu, že ja som niečo urobil zlé predtým. Takže ja som vedel, že keď náhodou sa dostanem do tej situácii, že ja skončím v tom mori, tak je to kvôli tomu, že ja som nemal nejaký rešpekt proti tomu medveďu, ja som niečo púšoval moc ďaleko, tak ja som ani mu nehovoril, že choďte za mňou, alebo teraz zlikvidujte toho medveďa, alebo urobte niečo takéto. Ne, ten medveď vždycky má prednosť, on je vždycky ten hlavný, nikdy ho nechceme mu ubližiť, tak som mu povedal, že ja, ako, toto sú pravidlá a takto ideme. Ovšem, proste nič mu neurobím, dám si svoj distanc a tak nakoniec ten medveď skončil, že on išiel bližšie ku mne, preto som sa dostal tak blízko. A ja, vznikla to super séria. To není jediná fotka. Tá druhá fotka, kde je kamera úplne pod vodou, kde vidíme iba jeho laby, jak pláve odo mňa, tak to je potom už keď odišiel. Takže odvtedy sa ani nesnažíte vyvíjať nejakú novú techniku, ale rovno ideš do vody, hej? Je to o mnoho ľahšie, lebo tú techniku sme vyvíjali veľmi dlho, snažili sme sa prísť na to. Veľakrát vyvíjame aj iné techniky s otcom, jak dostať fotky, ale nakoniec to vždycky dopadne tak, že idem na basics, hej, a ja rád šéfujem tej fotke, takže aj keď robím ako remote triggers, ako samospúšte a tak, tak ja spúšťam tú spúšť, nepoužívam laser a všelijaké takéto technológie, hej, aj tuto je fotka, je to Winnie, zase náš polárny medveď, a za ním je ako tie aurory, a je to v noci a ja som, že OK, ideme toto nafotiť. Jak sa to dá urobiť? Potrebujem, že OK, potrebujem tam dať spúšť. Mal som aj laser zo sebou a hovorím, že to je moc na to, aby som to setup. Tak som dal tú kameru, dal som tam blesky a so samospúšťou som sedel naspäť v kempe, videl som presne, kde je tá kamera. A tak som čakal 3 hodiny v noci, už som chcel ísť spať a iba som videl, že prechádza okolo, takže OK, že stlačím spúšť a nakoniec vyšla hentá fotka zase. To, že vám to vtedy s tou loďou nevyšlo, že sa vlastne pokazila technika, je to niečo ojedinelé, alebo s tým treba proste počítať v tých končinách? Tá short story na to je, že je to Arktída a ten environment je hrozne ako unpredictable. Nepredvídateľný. Hej. A nikdy s nami... Je tam vždycky ten moment, kde tá príroda ako keby pracovala proti tebe, aj keď tie zvieratá pracujú s tebou. A to počasie, tá zima, bývame na mori, aj ten náš kemp je na mori, tam je hrozná veľká ako kondenzácia, tým, že si na plechovej lode, takže veci hrdzavejú, je tam mokro, vlhko, veci sa zaparujú, objektívy sa väčšinu času aj veľakrát ako zahmľujú, ako, najmä keď používame podvodné housings, kde je hrozne veľa ako moisture v tých objektívoch. Takže tam je hrozne veľa vecí, čo pracujú proti nám alebo proti technike. Takže prvý rok som išiel a išiel som veľmi technicky vybavený, že používame toto, bude to super. Druhý rok už som bol viacej tak, že OK, keď môžem mať samospúšť, tak budem tak, keď by som si mohol lahnúť k tomu medveďovi na jeden meter a držať tú kameru a robiť to tak, bolo by to ešte lepšie, ale to neprichádza do úvahy. Takže čím viacej tam chodím, tak tým sa viacej snažím ten equipment ako simplify, ako zjednodušiť. Zjednodušiť, presne tak. Takže vy ste tam celý čas na vode? Nedalo sa tam niekde vylodiť? Ten náš camp je, on je loď, lebo najlepšie, ak ho tam vieme dostať, bez toho, aby sme naozaj boli v stanoch, tak safe. Najbezpečnejšie? Najbezpečnejšie je bývať na tej lodi, lebo tam je to kovová loď, vzadu máme postavený ako keby drevený bunker, kde máme 3 postele a to je samostatný priestor uzavretý od zvyšku lode. A druhá časť lode, kde máme kuchyňu, ako living area, kde bývame, tak to je, sú to malé diery, aby ten medveď nevedel cez to prejsť a je to ešte obložené drevom. No ale je to naozaj tak urobené, že to by som tam vedieť nedostal, to je taký dom. A
my to tam odšoferujeme, teda ja to tam odšoferujem, zostanem stáť a predok lode zostaje na zemi. Keď je odliv a príliv, tak tá loď celá je párkrát z vody, ale väčšinu času je na vode. Sprcha asi nič, že? Nič. A čo týka stravy? Strava je sušená strava, lebo snažíme sa minimalizovať naše smrady a aj odpad v rámci toho, že chceme byť eco-friendly voči tomu environment alebo voči k tým zvieratám. Takže sušená strava, konzervovaná strava. Občas, keď napríklad príde náš ako strážiteľ, alebo keď prišiel otec minulý rok, tak doviezli nejaké jedlo, otec donesol rezne, tak som radoval som sa. Konečne niečo normálne. Bolo to srandovné aj ten prvý rok, čo som tam bol, tak tých 13 dní sme naozaj nemali nič okrem toho sušeného jedla. A už sme šoferovali loď naspäť a zostala táto hlavná loď, ktorú musíme, je to nebezpečné šoferovať hen ten dom, lebo loď sedí o mnoho nižšie, ja nič nevidím, takže ja idem za ďalšou loďou, ktorá, aby vlny neboli také veľké, tak ona nám robí lepší priestor. A oni zostali stáť a že my, že ože, jedlo, tak začali nám hádzať sendviče a rezne a piť a my len sme to tam chytali. Vyzerali sme ako, majú to aj na video, vyzerali sme ako keby sme nejedli 100 rokov. A som sa cítil ako nejaký tí, ktorí už sa plavia, ako že niekde katastrofa bola. Robinson Crusoe. Hey, plavia sa niekde na mori už 4 mesiace a teraz konečne zbadali nejakú loď. A, tak to bolo také srandovné, ale... Áno, v rámci toho aj tá sprcha tam není, takže po 20 dňoch môžete si predstaviť, jak to vyzerá. Okrem toho, že ste snívali o rezňoch, čo bolo na tom celom najťažšie? To jedlo určite malo s tým niečo spoločné a vrácať sa aj k tej téme, že je to tá Arktída a to počasie a tie problémy. Každý deň bol nejaký problém. V rámci toho, že sme nafotili skvelé obrázky a veľa vecí veľmi skvele fungovalo, každý deň sme mali nejaký problém s niečím. A tým, že ja som nelen ten fotograf, ale ja som aj šéf tej expedície, tak všetky problémy sa vrátia naspäť ku mne, takže ja ich musím riešiť. Život všetkých, ktorí sú so mňou, je na mne. Takže nelen, že riešim to, že aby sme boli v pohode s tými medveďmi, aby tie medvede boli safe, aby my sme boli safe, aby všetci boli v poriadku, tak musím každý deň niečo riešiť, čo emotívne a fyzikálne je veľmi ako... ťažké. A aj to, že není kontakt s rodinou, nemôžeme nikomu zavolať. Na satelite môžem napísať text message, že jak sa darí, že čo je, koľko medveďov sme videli. Naspäť dostávam väčšinu času ako prílivy, odlivy, počasie a také veci. No ale je tam také, no začne to byť také aj samost, ako lonely, hej. Ako, osamelý. Hej, velice osamelý. Aj keď si tam s tými kamarátmi alebo s tými ľuďmi, ja väčšinu času tam berem iba kamarátov, lebo viem, že budem s nimi musieť bývať dostatočne dlho na to, že pravdepodobne po 20 dňoch sa aj trochu už nenávidíme. Jasné, ponorka. Ešte by si ich hodil medveďom, ne? Hej, párkrát. Určite aj oni mňa. Ako, viem, že jeden kamarát môj, jeden z najlepších kamarátov, ktorého som tam zobral, ten prvý rok, Tomas, tak... My máme takú love-hate relationship. On keď aj teraz o tom hovorí, on, že ja, že s Martinom sme boli fotiť medveďov, bolo to super, ale párkrát som myslel, že ho nakrmím tým medveďom. Že on je úplne šialený, on proste vstane ráno o 4, on ich ide fotiť a to robí každý deň, tých 20 dní alebo 13 dní, to robí furt. A, to hovoríš o sebe teraz. Hej. A on ide spať niekedy, jo, 2 hodiny spí na noci, že, a potom očakáva od nás, že my budeme robiť presne to isté. Aha. Taký to ja, si šéf, hej? Hej, ale ja im to veľakrát poviem, že OK, ako, ja si idem fotiť aj sám, teda ne sám, ale ako s tým guard a môj asistent nech robí, čo chce, alebo on je na svojom vlastnom schedule, ja neočakávam od niekoho teraz, že musí byť presne ako ja. Je to môj job, je to moja vášeň, je to moja práca, ja tie medvede milujem a veľakrát... Nemôžem očakávať to od všetkých. Prečo si vyrážal o 4 ich fotiť? Malo to nejaký špeciálny dôvod? Hej, ja východ slnka je o 4. A ja som, aj keď, každé ráno som sa zobudil o 4. Aj keď
Ja som sa pozrel von oknom, videl som, že je hmla alebo nejaké počasie. Som aj si teraz povedal, stávaš o 4? Ne. OK, je teda? Niekedy, hej, veľakrát potom pár mesiacov vstávam o 4, lebo mám úplne... Slípky? Hej, hej. Neváže? Ne, môj schedule je tak messed up, že som... OK. Ale aj musím povedať, že teraz, keď spím, tak iba nejaký malý zvuk v izbe alebo tak, tak iba stane, že polárny medveď. Zostalo ti to tak ako asi v podvedomí, že hey, nejaké nebezpečenstvo? Alebo ja som ani nemohol ísť kempovať potom pár mesiacov, lebo každý zvuk, ja som bol úplne v strese, že čo to je. Hej, najmä po tom prvom roku, lebo naša hlavná sieň, kde sme boli ako living room a kuchyňa, nebola tam žiadna drevená, nebolo to odrevnené, takže tam bol iba plachta na tom. A raz som sa zobudil na to, že niečo sa deje a vedel som, že ja vstávam prvý. A kúkam po celé, keď ja vstávam prvý, doje v kuchyni a iba v slipoch otvorím dvere a polárny medveď. A tak presne som vedel, jedna je tu, táto samica taká, mala veľmi, jej syn mal tri nohy, takže ona bola veľmi viacej opportunistic, ako viacej hľadala tie situácie, kedy sa môže nájsť, čo môže urobiť. A iba ju vidím, že kúka cez kuchyňu, si už roztrhala tú plachtu, mm-hmm. takže celá jej hlava je v kuchyni. Chcela vám vyjesť chladničku. Hej, presne tak. OK, takže som zaklapal s rukami, odišla. A to boli také momenty potom, že keď ma niekto zobudil v noci, tak som hovoril, že daj si pozor, lebo náhodou budem mať vedľa seba nejaký bear banger alebo niečo proti medvedovi, bear spray alebo niečo také, tak treba na to dávať veľký pozor. Koľko čakáš na jeden záber, keď tam tak sedíš a pozoruješ tých medvedov? Ako kedy? Niekedy, ako na ten záber, čo si hovoril, čo sa ti veľmi ľúbi, ten v mori, tak ten som čakal 6 rokov na ňo. Niektoré zábery sú momentky, ako vidím, že henten medveď hen tak spí, dám sa hen tam a trvá to hodinu, aby som dal sa do pozície, niekedy ani ne hodinu, niekedy aj 5 minút, aby som si ho zakomponoval tak, jak ja chcem. A napríklad tá fotka, čo som hovoril predtým, kde tie aurory, tá svetožiara nad tým polárnym medveďom. Polárna žiara. Polárna žiara, tak to bolo, že... pár dní som nad tým rozmýšľal, už aj rok možno niekedy, že kým som dostal tú perfektnú fotku, ja som skúšal prvý rok, nevyšlo to a potom, že OK, tak skúsime to na budúci rok. A také tie momentky, napríklad tam je medvedica, ktorá kojí dve mláďatá, tak na to si koľko čakal? To bolo najmä henta tá fotka konkrétna. To bola taká momentka, že pár hodín, lebo again, my sme išli na tú expedíciu a nevedeli sme, že do čoho ideme. Lebo nebol tam niekto pred nami, kto by nám povedal, že to sa tam deje, to uvidíte, hen tak budú vyzerať tie fotky. Takže to bola taká unikátna situácia, kde ja som ani nečakal, že my uvidíme polárne medveďa kojí. Ja som pred tou expedíciou ani nevedel, že jak to vyzerá. Hej, že jak ona ich kojí, že či sedí, či leží, či spí, stojí, whatever, že jak to vyzerá. A pozerali sme ich jeden noc predtým, konečne sme dostali samicu s mláďatami a kojila relatívne ďaleko. A že okej, okay, som si vyštudoval, že okej, okay, ona spí, potom začne kojiť, keď sa zobudí, tak som si vystihol ako jeden moment, kde som videl, že spí s mláďatami. A s kamarátom sme išli k ním a hovorili sme s nimi, mama vedela, že sme tam, deti sa zobudili, išli spať naspäť, trvalo to asi again, 4 hodiny. A potom sme si tam sadli, že zostaneme tu. A nakoniec mama vstala a začala kojiť a to bol taký super moment. A jeden z prvých momentov, kde som bol tak blízko, že som ich počul, jak tie malé vydávajú zvuky, jak sa tešia, jak mama oddychuje. To bolo veľmi, veľmi emotívne. Tento podcast má taký podtitul, že o horách a ľuďoch. Ja viem, že tam žiješ v Vancouveri, v provincii Britská Kolumbia, kde sú aj veľmi vysoké a krásne hory. Tak neviem, chodíš aj do hôr fotiť, alebo vôbec tráviš nejaký čas v horách? Hej, ja k tým horám mám aj blízko. My tu na Slovensku máme chalupu v horách a v Kanade tie hory sú aj všade. Aj som točil minulý rok film ako rock climbing, ako o horolesov na jednej lokálnej hore,
čo bol veľmi emotívny a super film a veľmi som si to... Bolo to také niečo iné od tých polárnych medveďov. A v rámci toho aj rád chodím hiking, nielen v Britskej Kolumbii, napríklad v Patagónii som bol v roku 2019 pred tou pandémiou a tam sme išli 150 km v Torres, v Chile a v Argentíne sme prechodili celé tie hory a to bol ten introduction na to, čo budeme s tými polárnymi medveďami, lebo to bol ten emotívny stres, ten fyzikálny stres, ten... všetky, ako dealing on the spot s problémami, že čo sa stane a OK, teraz máme problém takýto, čo sme nečakali, musíme to hneď teraz vybaviť, aby sme sa dostali do ďalšieho kempu. Takže a išli sme na jeseň, a skoro už zima bola, takže už bol ďalší aj zase to počasie bol faktorom a bolo to super výlet, ale pozerám sa na neho teraz, že to bol super výlet. Keď som bol tam, tak to bol veľmi, veľmi stressful a veľmi ťažký výlet. Tento rozhovor ti prinášame vďaka tvorbe magazínu Hikemates. 164 strán príbehov, praktických návodov, úprimných rozhovorov a zamyslení o horách a ľuďoch. Najnovšie číslo nájdeš na hikemates.com/magazín. Spomenul si počasie, síce som už trošku odbočila od tých polárnych medveďov, ale predsa len sa vrátim. Zažili ste aj tam počas tých dvoch rokov 2020 a 2021 nejaké fakt, že dog days, ako sa hovorí, že psie časy, nejaké zlé počasie? V tom 2020, a to sa aj vráca k tomu, čo sme sa rozprávali o tom predtým, že tie kvetiny nevykvitli a ten ľad, ktorý bol na tom mori, on ho trochu stíšil, takže to more nebolo moc, nebojí veľké vlny. Nedá sa to povedať od 2021. Ja som pušoval na to, že poďme skorej, lebo som vedel, že potrebujem pár dní s tými medveďami na to, aby oni si na nás zvykli a aby my sme si na nich zvykli. Tak ja som pušoval, že poďme a odišli sme v rámci toho, že sme vedeli, že bude veľká búrka. Nevedeli sme, že tá búrka bude až taká, tá búrka trvala 5 dní. My sme z tej lode skoro ani nevyšli, tam boli akože 150 km za hodinu, fúkal vietor, vlny cez celú loď chodili, dokonca sme priviazali loď na 5 stranách, hej, 5 anchors som hodil do vody, priviazal som loď o kamene. Ten vietor bol tak silný, že všetkých 5 lán sme stratili a začali sme normálne plávať do Hudsonského zálivu von. Tam boli, tých 5 dní bolo veľmi ťažkých a aj rodinou som komunikoval na telefóne. Veľakrát to bolo tak, že ako nevieme, že či nehovoríme so sebou na posledný krát. Tak ťažké to bolo. A vedel som, že to skončí, ale išlo o život. Tam naozaj išlo o život, že nevedel som, na koho sa mám obrátiť. Boli sme iba dvaja, nebol tam žiadny guard s nami, bol to iba ja a môj asistent. A našťastie on, Josh, vedel trochu o lodiach aj trochu a o tom, ale v rámci toho museli sme my spolu komunikovať furt, ale bol to veľmi stress full time a nakoniec sme sa z toho dostali a tie fotky sú také dobré aj podľa mňa kvôli tomu, že sme tam boli tých 5 dní, lebo tie medvede naozaj sme vedeli deň 6, počasie bolo skvelé a tie medvede už presne vedeli, kto sme a už aj mama začala kojiť pred nami a už boli úplne kľudní. Čo si nemyslím, že by sa stalo, keby sme neprežili tých 5 dní. Ale to bolo dosť ťažké. Asi aj najťažšie, čo si doteraz zažil v živote, že? Hej, určite. Myslím, že som v živote nebol na nejakej expedícii, kde naozaj som bojoval o život, ale aj v rodine my nemáme, že ja otcovi nikdy nepoviem, že I love you. Hej. A iba som poslal text message. Jednu, nič som nepovedal celý deň, iba som poslal text message, že I love you. A presne som vedel, jak to bude chápať a aj som chcel, aby to tak chápal, ale nemal som čas poslať žiadnu inú message. To bolo akurát príliv prišiel, loď hádzalo hore dole a musel som ju privezovať. To more má 0 stupňov, ja som v ňom strávil možno pol hodinu párkrát, lebo som ťahal loď cez oceán naspäť. A ja takže tam... Aj vďaka týmto fotografiám dovolím si tvrdiť, že si dnes svetoznámym fotografom. Ale aké boli tvoje začiatky? Pamätáš si možno ešte na svoj úplne prvý, prvúčičký fotoaparát? Pamätám si na ten fotoaparát. Neviem presne, čo to bolo za typ, ale bol to ako point and shoot, úplne maličký. Ja som
mal 8 rokov, my sme prišli do Kanady a celý rok som si na ňo šporil. Od uncles a rodiny som dostal nejaké peniaze a otec s mamou mi potom nakoniec ho kúpili na Vianoce. Doteraz je to asi najlepší darček, ktorý som dokedy dostal. Ja som sa úplne rozplakal, ja som bol tak excited ako decko. Máš ho ešte? Babka ho actually teraz má, lebo sme ho donesli babke, aby babka s ním fotila. Tak to bol môj prvý a potom... Málo kedy sa stane, že babka dedí po vnúčikovi. Väčším času to bolo tak, že potom to bolo tak, že ja som dedil po otcovi. Keď on si kúpil nový fotoaparát, tak ja som dostal jeho starý. A keď už som mal ten starý, tak babka chcela fotoaparát, aby my sme aj videli fotky, tak ona dostala môj. A ja tie prvé momenty tej fotografie boli... Ja som sa všetko naučil od otca. A aj tak, jak pracujem teraz s ním na všetkých projektoch, tak vtedy som už s ním pracoval na fotografii a on ma všetko učil. A nezačalo to so zvieratami. My sme fotili lode, lietadla, ľudí. Otec fotil módu, lebo mama je... aj sestra sú ako fashion designers, ako modné návrhárky. A takže ja som v tej fotografii vždycky mal blízko. A tým, že sme sa presťahovali do Kanady, otec nemal svoju vlastnú firmu a ja som mal s ním o mnoho viacej času, tak sme mohli spolu chodiť fotiť a pracovať na tom, na tých fotkách. Ja o tebe viem, alebo teda ty si mi to prezradil, že otec ťa chcel poslať do Európy študovať fotografiu, konkrétne do Prahy. Ty si však odmietol. Prečo? Tak... Ja som v tej dobe bol veľmi zamilovaný v Kanade a už aj tie vzťahy sú vždycky ťažké. Najmä teraz s tou prácou, že ja 7 mesiacov som není doma, už som si teraz na to zvykol, ale hej, vtedy som mohol ísť do Prahy, otec skončil na FAMU a chcel ma poslať do tej istej školy, kde on bol, keď som skončil ako high school. A nešiel som, neviem, jak by to dopadlo, ako myslím, že v rámci kariéry a všetkého by mi to veľmi pomohlo a ja Európu furt mám veľmi rád, takže ja, keď to bolo teraz, išiel by som, ale čas neviem zmeniť a teraz, jak sa tá fotografia vyvinula, jak sa moja kariéra vyvinula, už by som nič nezmenil. Dá sa to nejako, neviem, predvídať, že ako by to bolo možno dopadlo, keby si študoval tu, alebo keby si žil tu? Bolo by to pre teba ťažšie sa presadiť ako fotograf žijúci tu na Slovensku? Ja myslím, že aj hej, lebo momentálne to, čo ma presadilo ako fotograf, sú polárne medvede. Ja som fotil, ja som sa snažil dostať do všelijakých magazínov, do competitions, ale... Je to ťažké prísť s takou ideou, niečo unikátne, niečo nové. A tie polárne medvede to tak... Ja som fotograf... Naštartovali vlastne hej, tú kariéru. Presne tak. Mhm. Ako, ja som fotograf a teraz som aj tu, aj v všelijakých novinách, v National Geographic. Ako, nej som very famous photographer, ale blížim sa k tomu, že veľa ľudí o mne vie v tomto svete ako wildlife photographers. Ale nakoniec sú to tie polárne medvede, ktoré ma tam dostali, hej. Oni, ja ich fotím, ale oni nám ukázali tie momenty, oni boli s nami intimní, ako emotional, oni nám ukázali všetky tieto super veci, tak aby ja som ich iba nafotil. Živí ťa fotografia full time v súčasnosti, alebo sa venuješ ešte niečomu inému? Doteraz som sa venoval aj viacero veciam, aby som mohol aj zaplatiť tie expedície. Ale od toho Wildlife Photographer of the Year a odkedy sa naozaj venujem tej Arktíde a tým stories a čo odtiaľ idú, tak sa venujem nielen viacej tej fotografii, ale ona už začína aj byť môj full-time job ako práca. Čo je úplne super. Tento rok je prvý rok, čo je to almost ako full-time a dúfam, že na budúci rok v rámci fotografii a filmu a ako pracujem ako drone pilot, tak v rámci toho myslím si, že to už, ja, už to pôjde dopredu iba. To je obrovský úspech, to je asi aj taký sen každého fotografa, predpokladám, aby ho to živilo. Čo by si možno odporúčil takým mladším alebo začínajúcim fotografom, že ako sa vlastne presadiť, lebo predpokladám, že je to veľmi náročné, tá konkurencia musí byť obrovská, hlavne teraz, keď sa aj takže viac cestuje, bez ohľadu na nejakú koronakrízu, že naozaj tých možností je oveľa viac. Ja by som povedal, že ako never give up, ako nikdy to nevzdať. Hej, mať ten sen nejaký a nikdy nevzdať ten sen.
bude to je to veľmi ťažké, hej, ako ja na tom pracujem, ako fotograf pracujem už 18 rokov. A teraz som sa dostal do National Geographic, až teraz začínam sa živiť fotografiou. Takže je to veľmi ťažké. A teraz, keď je Instagram a všetky tieto sociálne médiá, všetci fotia, je to ešte ťažšie. Ale budú tam ťažké momenty. Veľakrát aj ako fotograf som si povedal, že kašlem na to, vzdám to, už nejdem ďalej, už som unavený, dám si 9-to-5 job, niekde sa do firmy zamestnám a tam budem pracovať a bude to, ale nikdy som to nejak ja neviem sedieť v office, ja nemôžem mať šéfa, hej, ja chcem byť svoj vlastný šéf, ja chcem filmovať tieto zvieratá, ja tam chcem robiť. A si skúsil niekedy 9-to-5 job? Ne. Ne 9-to-5, ale pracujem pre sestru, kde ona pracuje v móde a tam není 9-to-5, tam je more like 5-to-12, mm-hmm. akože 18-hodinové pracovné dni. To ma živilo až doteraz, ale áno, je to veľmi ťažké a myslím si, že ako young wildlife photographers alebo young photographers, ako mladí fotografi, especially keď si mladý, lebo to hrá s tebou. Ako keď si teenager a niekto ti povie, že tvoja fotka nevyhrala alebo tak, tak to veľmi hraje s tvojimi emóciami a v rámci toho ti to si myslíš, že I'm not good enough, nejsem dostatočne dobrý a chceš to veľakrát vzdať. Ale keď to nevzdáte a budete bojovať a budete fotiť ďalej a bude do tých competitions, aj keď nevyhráte nič, tak pokiaľ tam ďalej a vyvíjať furt tú fotografiu, tak raz sa tam dá dostať. Čo chystáš v súčasnosti? Viem, že plánuješ čosi aj s Netflixom, nejakú spoluprácu? Hej, ja teraz pracujem s Netflixom, teraz som natočil jeden seriál, a teraz pracujem na ďalšom seriále na budúcich pár rokov. V rámci toho aj iné broadcasters ako BBC a tak. Počas týchto všetkých, už to bude ťažšie, lebo už teraz som zabukovaný do 2024 s tým, že každý rok mám 6 alebo 7 mesiacov expedície okolo celého sveta. Ale počas toho furt sa snažím vyvíjať nejaké ako stories, nelen o tých polárnych medveďov, ale nejaké iné, ktoré sú pre mňa. Lebo furt tam musí byť, ja tú fotografiu milujem, ja ten film milujem, je to moja práca, ale už začína to byť práca a ja nechcem stratiť tú lásku k tomu, tú passion. Tú vášeň. Hej, presne tak. Takže tú vášeň si chcem nejak uchovať a chcem si to uchovať v rámci toho, že budem pracovať furt na svojich vlastných projektoch. Teraz si tu na Slovensku viac menej na návšteve, si tu pravdepodobne aj kvôli tejto výstave. Ako často chodívaš na Slovensko a aký je to vôbec pocit vrátiť sa sem? Tak na to dlhú dobu sme neboli na Slovensku. Keď sme prvýkrát prišli do Kanady ako imigranti, nemali sme veľa peňazí, skoro na nič, do Európy to bolo moc drahé ísť. Časom, jak aj otec vyvíjal kariéru, aj ja, tak aj moja sestra, aj mama, všetci, sme si to konečne začali dovoľať, takže tam bola taká period, kde 8 rokov sme neboli na Slovensku, alebo možno aj trochu menej viac, neviem presne. A teraz potom pred covidom to bolo, že ideme každý rok. Babka, detko už sú starší, akože ich chceme vidieť viacej, že budeme chodiť každý rok. Pandémia prišla, tak zase 2 roky sme neboli na Slovensku. A teraz je to druhýkrát tento rok, čo som sa vrátil. Ja som tu bol v marci, teraz som tu bol ovšem kvôli výstave aj iným oceneniam. A je to taký nečudný pocit, ale je to, ja tu mám kamarátov, takže ja som veľmi rád, keď sem prídem, lebo sa viem so všetkými stretnúť, pohovoriť, ale v rámci toho aj rád utečem preč, lebo neviem, je tu, aspoň v tej Kanade je taký kľud, alebo aj v tej kariére mám taký kľud a mám taký svoj vlastný schedule a všetko. A keď sem prídem, tak sa mi zdá, že som o mnoho viacej v strese a sa ponáhlam. Cítim sa, že som tu pod viacej pressure, ne rodinným, ale v rámci ako len tak. Chceš ti povedať, že je to taký hektickejší život? O mnoho, aspoň sa mi zdá. A nie je to iba tým, že tu máš veľa tých aktivít? Veď aj teraz si bol, som ťa sledovala, si bol v niekoľkých televíziách, aj v novinách, aj u nás vlastne na rozhovoroch. Myslím, že aj tým, aj tou prácou, aj rodinou, aj všetkými tými vecami k tomu. V Kanade sme iba ja, sestra, rodičia, takže my sme v tom zmysle veľmi blízki, my všetko robíme ako pracovne spolu a tak.
A keď príjeme tu, tak je to viacej také ako hektické. Ale furt sem rád chodím, ale idem sem a potom idem, že do Európy. Idem, furt rád chodím hiking a lozi, takže idem do Dolomitu, idem do Alp, idem do Talianska, do Španielska, do Francúzska, tak. A teraz pracujem s britskými broadcasters, tak viacej chodím do Anglicka. Takže predpokladám, že v budúcnosti sem budem chodiť viacej. A mne to aj tak nevadí, ako aj keď je tu ten viacej ako busy život, tak furt som Slovák a furt tu mám rodinu a furt tu mám kamarátov. Niektorých kamarátov furt poznám dlhšie ako tých v Kanade a ja som veľmi rád ich pôjdem pozrieť. Plánuješ zostať žiť v Kanade alebo je to ešte predčasné takto povedať? Myslím, že už keď raz sa niekde, alebo keď raz niekde už imigrate, ako už je to o mnoho ľahšie odísť a ísť niekde inde. Momentálne som v Kanade, mám tam ako prácu, veľa z tých vecí, ktoré to trvá čas, ako začať novú company alebo vybudovať si meno, vybudovať si tieto veci. To trvá veľce dlho a konečne teraz to má nejaký úspech, tak tam by bola blbosť odísť a začať niekde inde. A v rámci toho aj tej kariéry sa snažím vybudovať si kariéru, ktorá je nezávislá od toho, kde bývam. Takže tým pádom dúfam, že časom aj pôjdem niekde inde, pravdepodobne naspäť do Európy, lebo je to, ako, je to, sú tu veci o mnoho bližšie. A ja viem prejsť krížom cez celú Európu rýchlejšie, ako viem prejsť iba cez jednu provinciu v Kanade. Uh-huh. A takže v rámci toho aj už by som sem išiel. Jak ne, tak niekde na taký Nový Zéland alebo na Polynéziu, alebo tam veľa tam cestujem na projekty a tiež je to tam veľmi, veľmi pekné. Nejaký taký fotografický alebo filmový sen? Máš nejaký? Tak jak sme robili projekt o Kanade na 150 rokov, prečo neurobiť projekty o Európe, o Slovensku, o iných krajinách tu, alebo urobiť celý len o Európe. A Antarktída, Južná Amerika, tých ideí je tam hrozne veľa, toho času je tam hrozne málo, ale no uvidíme, že čo sa podarí v rámci toho, jak budem filmovať pre týchto broadcasters, že či budem, ja dúfam, že budem vedieť pracovať na týchto projektoch. Teraz sa chystám možno do Brazílie fotiť do amazonského pralesu. A jak sme boli v Taliansku dokonca, tak som rozmýšľal, že vieš, aké by cool bolo také urobiť projekt, iba že video, že dron Taliansko. Alebo aj Slovensko. Tak uvidíme, ako je tam toho moc, až si myslím. Necháme sa prekvapiť, držíme samozrejme palce. Ďakujem. No a na záver tu máme našu takú notoricky typickú otázku v podcaste Hikemates, ktorú kladieme každému hosťovi. A tá znie, že čo by si odporúčil, alebo čo by si poradil svojmu mladšiemu ja? Aj keď v tvojom prípade je to také zvláštne, lebo si našim doteraz úplne najmladším hosťom. Koľko máš rokov? 26. Doteraz sme tu mali starších, ale nevadí, skúsme. Čiže je niečo, čo by si povedal svojmu mladšiemu ja? Určite by som povedal, akože nevzdávaj sa. Lebo, alebo keď ťa niekto dobije, alebo don't take yourself too seriously, ako nemyslí si, že neber sa príliš vážne? Hej, ako furt je to fun, furt je to sranda a furt, alebo musí to byť sranda, hej. V rámci mojej práce je to ovšem ťažké byť preč, cestovať okolo celého sveta, robiť to, je to v tom, je, ako v tom priemere je to very hard niekedy, ale nevzdávať sa a furt to brať, ako že musí ma to baviť. Hej. Niečo na tej práci musím mať rád. Keď to prestane mať rád, prečo to robím? Hej. Ja by som nikdy nešiel bývať s medveďmi 20 dní a jesť sušené nudle a nesprchovať sa a bývať v takom prostredí, keby som to naozaj nemiloval, tú prácu. Takže to si myslím, že je to hlavné. Ďakujem ti veľmi pekne aj za tento rozhovor, aj za tieto inšpiratívne slová. No a prajem ti veľa úspechov, veľa super fotografií, ktorými budeš tešiť celý svet a ďakujem, že si prišiel. Ďakujem moc, bolo to super. Výstavu fotografií s názvom 33 dní medzi medveďmi si môžete pozrieť v galérii SPP v Bratislave do 6. januára 2023. Ďakujeme za pozornosť, tešíme sa na vás opäť o mesiac.